Tak teraz sme momentálne hodinu vo vzduchu a asi hodinu 15 budeme, pretože tam už tam aj to letisko, tam aj za týmto kopcom. To sú krásne pohľady. To hej. Bratislava Infosfer Mike 191, aktuálne dosiahol polohu Lipany, Ambíciu a prechádzam na rašený prevádza 122, čiara 135, ďakujem za spoluprácu. Infosfer Mike 191, taktiež ďakujeme a do počutia, pekný večer. Ten pohľad to je úplne iný zhorec. To je pekný video, aký remeň padá a teraz sa ti to zrovná to do Prešova. No vidíš letisko, hej? Áno. Jeho vidíme takde? Nevidím, práve pozerám do oči. Áno, poď ešte plán. Vezmem prevádzka Oscar Mike 54, kilometre ľavého okruhu dráhy 1 Počínam. Čo? Vezmem prevádzka Oscar 54 na signozový postupe a bude to pristajte na dráhu 1 cm. Ražený prevádzka Oscar Mike 64 po pristáti. Ražený prevádzka Oscar Mike 191, ľavý priestor dráhy 1. Ražený prevádzka Oscar Mike 191, priestor 1 6. Bude viac nahadzovať, ak budeme pristávať. Ale neviem, ten terén je dosť dobrý, no. Ražený prevádzka Oscar Mike 191, drahu uvoľnil.